Skúšame optika ide. Dobre, optika je v poriadku. Pekne sa upravím, ako vám to poviem. Už teraz vás pozývame tu s mojím kamarátom a tu so slečnou. Dobrá, slečnu, pozývame na budúci víkend. A kde sme to dneska? Dneska sme boli v Enjoy klube, mimochodom vidíte tam podnik. Aha, toto vystrihneme, aby sme Paliho nenahnevali. No, pokiaľ ešte nemáte program na budúci víkend, už teraz vás upozorňujem u Alexa vo Zvolene, kde bývajú žúry. My sa tam objavíme kedy? Dátum? Čakáme na dátum. 15. Pomohla nám slečna. 15. júna. Večer, čo večer? Od rána do večera. Či od večera do rána. Najlepší retro kostým. Najstarší účastník a najvytrvalejší tanečník. A pozor, nezabúdajte, že aj tá súťaž s tým autom, to nie je vtip. Vážne, retrohandry, dobrá zábava, dobrá nálada a hektolitre alkoholu. Keďže my už nepijeme, radšej prenecháme vám. Tešíme sa, vidíme sa, určite prídite.